Utorok 7. mája sa v areáli základnej školy na ulici Viliama Paulínyho Tóta uskutočnilo okresné kolo súťaže mladých záchranárov civilnej ochrany. Žiaci mali možnosť preukázať svoje schopnosti z rôznych oblastí záchrany a pomoci. Dnešná súťaž je pre žiakov základných škôl v okresoch Senica a Skalica s názvom Súťaž mladého záchranára civilnej ochrany. Na tejto súťaži žiaci preukážu teoretické vedomosti a ako aj praktické zručnosti z oblasti civilnej ochrany, dopravnej výchovy, prvej zdravotnej pomoci a topografie. Prihlásilo sa nám celkom 13 zmiešaných družstiev, to znamená dvaja chlapci, dve dievčatá, 9 zo základných škôl okresu Senica a 4 zo základných škôl okresu Skalica, pretože ide o spoločné okresné kolo, aby sme združili sily a netrieštili. V súťaži si študenti preverili nielen teoretické, ale aj praktické zručnosti. Súťažiaci absolvujú viacerých stanovišť, na každom majú nejakú úlohu. Začínajú na testoch, kde si overia teoretické vedomosti. Nasleduje streľba zo vzduchovky, ktorá je trošku pripomienka bývalým branným výchovám. Nasleduje topografia, pohyb a pobyt v prírode, takže tam určia svetové strany, práca s mapou a buzolou, takisto aj odhad vzdialenosti. Nasleduje potom stanovisko civilnej ochrany, kde predvedú správne nasadzovanie prostriedkov individuálnej ochrany, to znamená maska s filtrom, následne použitie improvizovaných prostriedkov individuálnej ochrany, vyskladajú evakuačnú batožinu a rozpoznávajú signály civilnej ochrany. Ďalším stanovišťom je stanovište požiarnej ochrany, kde hasiač berovkou, takže triafajú terče, je to vlastne na cieľ, striekanie, a rozpoznávajú hasiaci prístroj a správne určia, ktoré látky sa môžu príslušným hasiacim prístrojom hasiť. No a posledným stanovišťom je stanovište prvej pomoci, kde musia poskytnúť prvú pomoc podľa postihnutej osoby alebo teda zranenia. Víťazom sa nakoniec stalo družstvo základnej školy na ulici Viliama Paulínyho Tóta A. Ako druhé sa umiestnilo družstvo základnej školy Čári a na treťom mieste skončilo družstvo základnej školy Viliama Paulínyho Tóta B. Víťazi za každý okres postupujú ďalej do krajského kola, ktoré sa bude konať 21. mája.